Box má v Spišskej Novej Vsi dlhoročnú tradíciu. Už v roku 1932 sa mohla Spišská Nová Ves píšiť jedným z prvých majstrov Slovenska. Po viac ako 80 rokoch vzostupov, ale aj pádov spišsko-novoveského boxu sa rozhodol mladšej generácii odovzdať svoje trénerské skúsenosti z prvoligových Nových Zámkov pán Miroslav Čuj. V 96. roku sme tu. Teraz som sa vrátil do Spisky a začal som sa venovať mládeži v rámci telovýchovnej jednoty z Pilipo. Tam nám to vydržalo 3 roky. Trvalo to 14 rokov, kým sme znova začali s našou aktivitou, s našou činnosťou. Nádejných športovcov neodradili ani prvotné problémy týkajúce sa nájdenia vhodných priestorov na tréningy boxu. Za pol roka tých členov ešte nemáme veľa, ale počítam 10-12 pravidelne trénujúcich chalanov. Box je síce úpolovým športom, nie je však len o boji muža proti mužovi. Je to aj spôsob sebaobrany, odbúrania stresu a forma oddychu. Pritom potenciálny pestiar musí mať dobrú fyzickú kondíciu a hlavne nadšenie pre šport. Ľudia, ktorí sa dajú na box, ten šport musia milovať. Tento šport pomôže tým, či už chlapcom, devčatám, ženám, mužom, odbúrať sa z toho stresu, ale aj na druhej strane zhodiť trošku tých prebytočných kíl. Viete čo, tak človek potrebuje, už ide vek a potrebuje niečo robiť, niečo poriadne, kde tú všetku energiu vybije. Vybije si tu človek energiu, voľný čas, voľnočasová aktivita. Tak box je v tom veľmi dobrý, že vie vytiahnuť človeka celú tú energiu a vie naučiť človeka nevzdávať sa a jednoducho, aj keď je na kolenách, tak ísť do toho a ukázať ako tú svoju mužnosť, tú statočnosť a to, že jednoducho má na to a vytiahne zo seba všetko. Po 14-ročnej odmlke sa spišsko-noveský box začína opätovne rozvíjať. Nie je teda vylúčené, že v Spišskej Novej Vsi vyrastajú budúci profesionálni pestiari. Možno raz, určite. Chcel by som to skúsiť. Viete čo, ja už mám 26 rokov, čiže u mňa už profesionálna ako dráha, to už je neskoro. Máme záujem aj my v budúcnosti sa znova vrátiť do tej ligy a prezentovať alebo reprezentovať mesto Spišská Nová Ves na Slovensku v ringu. Ja verím, že boxu Spišskej Novej Vsi vrátime to meno boxu Spišskej Novej Vsi, ktoré jej právom patrí.